Čaute všetci, pozdravujem vás, my dvaja také športové typy. Sme sa rozhodli, že dnes vám urobíme obhliadku našej trate aj s takým miestopisom a zastavíme sa na zaujímavých miestach, čo kde sa nachádza a niečo vám o tom povieme. Takže momentálne sme na štarte, úplne presne na štarte behu v Ráji v Dobšinskej ľadovej jaskyni. V piatok máme výbeh do Dobšinskej ľadovej jaskyni, tak niečo nám o nej povedz. Ty nám povedz, si sa učil celé dovedu. Niečo. Povedz. Je to jaskyňa, ktorú objavil Eugen Ruffini Perfektne. a je prvá elektrifikovaná jaskyňa v Európe vôbec. A najdôležitejšie, alebo jedna z najdôležitejších, je zapísaná od roku 2000 v Svetovom kultúrnom dedičstve v UNESCO. Super, tak si poďme ukázať trať. Tak, ideme my teraz ďalej, zastavíme sa, kde to bude. Počkaj, zapnem hodinky. Ináč vedel si, že tu je také super bistro, jedno? Hej. Ty vole, kavička, jedlo, čašničky, perfektné, obsluha, mega. Super. Tak, máme prvé zastavenie, není tu v podstate nič zaujímavé z toho, čo sme vám chceli povedať z miestopisu, ale tu je obrátka 5. Takže tí, ktorí sa prihlasíte na tú najľahšiu trať, na 5, tak tu sa budete točiť a po tejto strane sa vydáte naspäť na ľadovú. My pokračujeme ďalej. Máme za sebou zhruba 4,5 km. Za chvíľu máme odbočku desiatkárov. Sme v Stratenskom kaňone. Stratenský kaňon je jedno z najkrajších miest našej trati. Je to najúžšie miesto Stratenskej doliny, ktorá má 14 km. A do roku 1971, kedy bol postavený tunel, sa tu chodilo normálne, tu bola premávka, chodilo sa tu autami. Takže je tu je vždy krásne. Ideme teda na tú otočku a... Tam je aj prvá občerstvovačka, ktorú vám za chvíľku ukážeme. Tak, poďme. Blížime sa na občerstvovačku a na otočku 10-kilometrovej trate, kde sme pred tunelom ako keby z druhej strany. A táto občerstvovačka bude aj pre polmaratóncov, keď sa budú vracať. Takže tu v týchto miestach je občerstvovačka a my pokračujeme ďalej. Šiestý kilak, opustili sme hlavnú cestu a pokračujeme na Stratenskú pilu. Práve sme pribehli na otočku polmaratónskej trate, kde bude ďalšia občerstvovačka. Sme asi na 8,5 kilometri, potom vám vysvetlíme, prečo vlastne nie sme v polovici. A nachádzame sa v oblasti Malé Veľké Zajfy. Je to jedna z najpokojnejších častí južnej časti Slovenského raja,
ktorá je typická svojim nekrasovým charakterom. Takže tu bude postavený stolík s občerstvovačkou a my sa teraz poberáme naspäť a už najbližšie sa uvidíme opäť na štadióne, čiže na parkovisku pred bistrom. Pred tým skvelým bistrom. Mali sme natočený záber predtým, ale Réžo povedal, že chce od nás viac energie. Ale daj viac energie po 9 kilákoch. Ideme, čaute. Takže sme znovu v priestore štartu aj cieľa. Na to, aby to bola celá peťka, celá desiatka a polmaratón, musíme ešte tu urobiť 1300 metrový okruh. Takže budeme pokračovať na takú zadnú obrátku a vrátime sa znovu do cieľa. Takže my ideme ešte ten kúsok. Som ti ináč hovoril, že tu je super bistro. To je to bistro? Aj to je to super bistro. Peťka, desiatka, sme skoro v cieli, nejakých pár metrov nám chýba. A pre veľký úspech polmaratónci, bohužiaľ, ešte jeden tento 1300 metrový okruh a bude finish. Takže my si to dáme celé, ako keby sme to obehli celé. Tak, poďme ešte zvyšok. Sprtneme. Posledný kilometr. Myslím si, že takto to po tom polmaratóne vyzerať nebude. Asi to tak nebude. Toto bolo trošku nahrané, s tým sa musíme priznať. Ale toto je ohliadka našej trate. A ešte raz vidíme sa tu 30. mája. Čaute. Teraz daj strih! No, A čo chceš povedať? počúvaj, ale si na kašu. Ty si na kašu. Si sa ledva hýbal tam vzadu, ty vole. No. Nie, ale máme dosť. Dobre, Bude to náročné. Bude to náročné. Nevadí. 21 km, polmaratón, Koľko máš polmaratónov? No, tak v poslednej dobe už veľa nie, ale predtým som pár už odbehol. Koľko? No neviem, ja som ich nikdy nepočítal. Ale tak 10.
Určite aj viac, 15. by som Si mal minulý rok 50, ešte si sa aj oženil. Teraz to už bude ťažké, kamo. Bude to s tým behom horšie a horšie, ale s tým životom ľahšie a ľahšie. Ale prestaň.